tu zákon, novelu zákona o vianočnom príspevku, tak máme za sebou krásnu diskusiu o skrátenom legislatívnom konaní a poďme sa venovať meritu veci. Pochválim, je to v súlade s mojim presvedčením, že vianočný príspevok by mal byť solidárny, čiže nemám žiadny problém s tým, že ste to vyklesávanie upravili na ten koeficient 0,18, 0,10. Čiže efekt je ten, že dôchodca s nižším dôchodkom bude mať vyšší vianočný príspevok, dôchodca s, no, poviem to tak mierne nadpriemerným, teda dôchodkom bude mať vianočný príspevok nižší. Pre názornosť, aby som použil konkrétne čísla, aby ste si vedeli robiť predstavu, tak napríklad, ak dôchodok je 300 eur mesačne, tak ponovom dostane vianočný príspevok takýto dôchodca 68,92 eur, čiže bude mať o 4,11 eur viac oproti doterajšiemu vzorcu alebo stavu. Naopak, ak by sme zobrali dôchodcu, ktorý má dôchodok 483 eur, tak ten bude mať vianočný príspevok len 35,98 eur, čiže o 10,52 eur menej proti súčasnému stavu. A k tomu teda ste našli peniažky, pridávate všetkým dôchodcom s dôchodkom do výšky zhruba tých 396 eur, dvojnásobok životného minima, tých 12,74, čo v konečnom výsledku pre dôchodcu, ktorý má dôchodok do výšky životného minima, znamená krásnych okrúhlych 100 eur vianočného príspevku. Nepochybujem, že sa to teda vo volebnej kampani vašim kandidátom na starostov a poslancov v obciach bude celkom pekne vyslovovať tých okrúhlych 100 eur. Ľudia tomu nerozumejú, tak sa potešia. Nerozumejú tomu, že na druhej strane, tak ako tu bolo už mnohokrát povedané, ste neznížili DPH-čku tak, ako sa pôvodne znížiť mala. Takže keď len veľmi letmo vyrátam, že ak dôchodca dá 300 eur mesačne na tie základné životné potreby, energie, jedlo, jednoduché ošatenie a tak ďalej, tak mohol ušetriť 3 eur mesačne, keby tá DPH-čka bola nižšia, 36 eur ročne, ale neušetrí, zaplatí to, tak na druhej strane ste mu teda kompenzovali 12 eurami, takže to je pekná, jasná matematika. Pán minister, veľmi ma mrzí z hľadiska tej celej dnešnej rozpravy, že vy tu vyťahujete kartu akéhosi generačného súboja. Mladí, starí, dôchodcovia, že čo utočíme na tých dôchodcov a podobne. Tuto skratka nejako tak zaznieva. No, k tejto veci by som rád povedal jedno. Ak tu niečo spôsobuje nejaký medzigeneračný stres a akési hádky či politikov alebo aj ľudí vonku, tak je to jednoducho zavedenie vianočného príspevku ako také, ktoré ste urobili v roku 2006, pretože dôchodcovia ako poberatelia istej, nazvem to zjednodušene, sociálnej dávky od zjednodušenie štátu, teda konkrétne sociálne poisťovne samozrejme, tak oni dostali nárok na to, aby im štát pred Vianocami niečo vyplatil. Či je to tých 60 eur, alebo teraz 100 eur. Fajn. Oni to dostali. Ale kde sú všetci tí ostatní poberatelia rôznych dávok? Či už sú to nezamestnaní poberateľ dávok hmotnej núdzi, skratka ľudia, ktorí žijú v biede. A cieľim hlavne, ako už mnoho rečníkov predo mnou povedalo, na mladé rodiny. Predstavte si mladú rodinu, kde teda ten tradičný model, ktorý je bežný, muž, otec rodiny robí, čo mu sily vládzu. Žena, matka je pri malom dieťati, poberá 203 eurový rodičovský príspevok. Sú tam ešte nejaké daňové bonusy, nejaké prídavky na deti. Povedzme, keď tie deti sú dve, tak je to zaoklenie ďalších 100 eur od štátu. Tomu chlapovi ste naparili vyššie dane, vyššie odvody, keď teda niečo robí, alebo keď podniká zvlášť živnostníkovi. Čiže oni, tie mladé rodiny, za vašu vládu od roku, teda od apríla, alebo odkedy 2012, nedostali jedno jediné euro na nejakom zvýšení, keď nerátam tú skromnú valorizáciu rodičovských príspevkov. Nič sa im nezvyšilo. Dokonca teraz sa nezvyšovali daňové bonusy, nezvyšovali sa prídavky na deti, lebo nebola inflácia. Nič sa im nepridalo. A duplom sa im neprisúdil
dobrom to teraz myslím, niečo ako vianočný príspevok. Čiže ak tu niekto vyvoláva nejaký medzigeneračný spor, tak ste to jednoducho vy. Pretože dali ste, ale dali ste dôchodcom. Ale nedali ste vôbec nič, naopak ste zvýšili dane, zvýšili ste odvody napríklad mladým rodinám. Moja predstava by bola taká, že keď teda viete zohnať peniaze pre určitú skupinu ľudí, ktorí sú odkázaní na pomoc štátu, tak to nedostane len jedna nejaká vrstva, ale to dostanú napríklad matky na materských a rodičovských dovolenkách. Na materskej, na rodičovských príspevkoch. Dostali od vás niečo? Nedostali fakticky ani euro naviac. Vy to hovoríte o škôlkach, no uvidíme. Samozrejme, to by bola pomoc, ale ja ju nevidím. Reálne ju nevidím. Podobe financí žiadna, 0, nič. Čiže takýto akýsi kvázi konflikt ste tu v roku 2006 založili vy a ten konflikt stále pretrváva. Nerobíte nič preto, aby sa situácia tých mladých rodín zlepšila. Prosím vás, uvedomte si jednu vec a toto musí byť jasné každému. Rátajte prosím vás so mnou. Na vianočný príspevok má nárok dôchodca s dôchodkom 494 eur mesačne. Čistého. 494 eur mu príde na účet. 494 eur. Zoberte si mladú rodinu. Dve deti. Žena dostáva rodičovský príspevok. To je tých 200 eur. 100 eur sú tie rodinné dávky. To je 300 od štátu. A teraz ten muž robí. Ten muž by musel zarobiť 1700 eur čistého, aby sa dostali oni štyria, takáto rodina, na úroveň príjmu toho dôchodcu. 1700 plus 300 od štátu je 2000, deleno 4 je 500. Ktorá mladá rodina, ukážte mi mladú rodinu, kde ten chlap zarobí 1700 eur čistého. Sú také samozrejme, aj vy ste takí, lebo však máte poslanecké platy. Ale ukážte mi vonku, koľko je takých rodín, že v tomto modeli žena doma pri deťoch, dve deti, chlap pracuje, ten chlap donesie domov 1700 čistého. Koľko je takých rodín? Úplne minimum. Práve naopak, drvivá väčšina týchto rodín má príjem o mnoho nižší. Musia vyžiť povedzme z 200, zo 150 eur mesačne na jedného. Čo ti dostanú naviac? Dôchodca s dôchodkom 494 eur dostane vianočný príspevok, lebo je na tom teda zle. Tak ste sa rozhodli, tak ste to nastavili svojho času. Fajn, ale čo tie mladé rodiny? Na tie príde rada kedy? Čiže ak argumentujete tým, že prosím vás, buďte ticho, vyvolávate tú hystériu a podobne, ja nič nevyvolávam, ja sa len pýtam. Kedy sa niečo prejaví aj pre mladé rodiny? Kedy zvýšite rodičovské príspevky alebo ešte lepšie materskú? A keď sa spýtate, čo som robil ja, lebo to je váš argument, a vy ste nič nerobili, a vy ste toto, a vy ste tamto, tak prosím pekne láskavo pripomínam, že minister Mihál zvýšil materskú z 55 na 65% hrubej mzdy matky, že minister Mihál predlžil materskú dovolenku z 28 na 34 týždňov a umožnil ju čerpať aj náhradným rodinám, pestúnom, adoptívnym rodičom, že minister Mihál fakticky zavedol aj otcovskú materskú dovolenku, len o tom ľudia bohužiaľ nevedia, že si to môžu čerpať. A ďalšie zmeny, ktoré boli pozitívne pre mladých. Vy ste pre mladých neurobili vôbec, ale vôbec nič.